Ste podnikateľ s e-kasou? Od 1. mája 2026 platí nová povinnosť, o ktorej možno ani neviete. Táto povinnosť sa vás týka, ak ste podnikateľ, ktorý podniká ako fyzická alebo právnická osoba, ak používate e-kasu a ak vám vaši zákazníci za vaše tovary a služby platia viac ako 1 euro. Ak už prijímate platby kartou alebo mobilom, tak si svoju povinnosť už plníte. Ak nie, tak máte tieto tri možnosti. Prvá možnosť je tzv. POS terminál. To je klasický pevný terminál, ktorý poznáme z gastroprevádzok alebo z obchodov. Druhá možnosť je tzv. Soft POS terminál. To je terminál, ktorý si zriadíte do svojho mobilného telefónu. Ten sa hodí pre podnikateľov, ktorí poskytujú svoje služby v teréne, napríklad remeselníci. Tretia možnosť je využívanie virtuálnej elektronickej pokladnice prostredníctvom internetového rozhrania alebo prostredníctvom mobilnej aplikácie VRP2. Táto možnosť je najlákavejšia, pretože je stále bezplatná. Zákon vám neprikazuje konkrétne riešenie. Proste si vyberte to, ktoré vám najviac vyhovuje. Nezabudnite sledovať ďalšie video, v ktorom vám poviem, na koho presne sa táto povinnosť vzťahuje a výnimky z nej. Viac informácií nájdete v článku na mojom LinkedIn profile.